ako ľudia, som totálne že nasraná. Ak ste si všimli na mne nejaké zmeny, sú to tieto čierne vlasy. Skúsila som si také tónovanie na hlave, že ak by som vyzerala s onými čiernymi vlasmi, až nevyzerám jak tá Zuzana Pláčková. Pekný pozdrav, Zuzka. Hubu som si dala zväčšiť, obočie som si dala vytrhať, čo mi ho úplne že dodrbala. Neviem, či to zase dostanem dokopy. To je taká ona, že neviem, prečo ona ide robiť kozmetičku, prečo radšej nešla chudáckam kúram niečo trhať, akože perie alebo niečo. Po smrti, čo si kurčacka, čo im nechla perie trhať. Jak chce, tak nech sa zamestná u mojej babky. No. Ako vám hovorím, tak toto čierne tónovanie to len dočasné, hej. Na budúce možno, že moja blondia aj vlasy. Toto, ak si Zuzanu všimli, to je tiež dosť veľká zmena. Že predtým som sa tu za nejakou takou bielou čistostenom túto mackovala, muchlala. Ne, tak som si tu túto takto od Fana Gocha takéto krácie robila. Ak sa vám to ľúbi, tak vám dám dole link, nech to pozrite ešte. Alebo vám tam dám nakoniec obrázok. Zuby som si dala vybieliť. Už totálne, že z toho stresu začínam šedivieť. To ja už fakt neviem, čo mám k tomuto dodať. Aj Kata ma proste nasrala. Začala mi nadávať, že som aj kurča vygelované. S tými vlasami, že vyzerám Mortiša. No viac nemám tomu, čo dodať. Peniaze nemám. Akože nemám žiadne peniaze. To je nejaké takéto centíky biele. Takéto. Žuvačky žiadne nemám. Nič. Akože hlavne, že mám za 30 € vytrhané obočie, čo mi úplne že dodrbala. Na ňu na námeckom úrade sťažnosť. Tuž mi je to na námeckom úrade, že sa dáva tá sťažnosť, ne? Že napíšte mi to do komentov potom ešte, lebo není som si istá, ja som bola už na námeckom úrade. To je druhý piercing som si dala do ucha. Tú hubu som si dala vykolagenovať, ale dneska sme tu není kvôli hube, kvôli vlasom. Sme tu kvôli obočiu. Že ako si ho ja upravujem teda. Aby sa troška dostal že k svetu. Bo tieto ciky-caky, takže čo mi tu narobila, fakt sa pôjdem sťažovať ja. Toto nenechám len tak, že to prejde bla bla bla. To dáme na sťažnosť toto. Na mestský úrad. Tuším. Je to ale na mestský úrad, či? Napíšte mi to pre istotu do komentárov. No, troška vám to prizumujem. Začínam to takto? Aj títo červené bodky, túto čo mám, poskrývané z kilo make-upu, prosím vás. Už fakt, už ma toto všetko sere. Toto je to obočie, moje ciky-caky, toto mám jedno namalované. To vyzerá tak troška k svetu, že není to až také zlé. Takže vyčešľam si toto obočie. Takto. Tí vlasy ma už seru totálne. Vyčešem si to. Podstrihnem si to. Vyzerá to troška lepšie. Teraz si to zamalujeme. To nemôžem tu rozprávať, lebo by som sa domalovala jak štietka. No. To vyzerá lepšie, ne? To vyzerá. Ja, že dajme takto nejako vytrhanie tak do takého špičku, ne? Odjdem od nej. Doma stojím pred zrkadlom. A tá kráva mi ho dala do okrúhla. A ešte mi tam narobila také diery, že Že to nemôže niekoho zakopať do nich. No ne? Sami posúďte. Môžem fakt niekomu začať kopať jamu. V mojom obočí bude pochovaný. V takéto jamy to som ešte nikdy v živote v obočí nevidela. Raz, čo som bola u takej tam mi ho na mňa odholila odtalto, to som má takéto obočie nejaké, takto obočkou. No a troška mi dorastlo, len taká mi ho zase dodrbe. No. Jak sa mu ľúbia vlasy, tak mi dáte dole do komentov like. Z čoho by som vám také ukázala. Ježiš, telefón mi zvoní. Vlasy mi začali neskutočne padať. Pozrite sa.
Nechápem, čo to je. No? Nikol, ahoj. No čau, čau moja. Čau, čau. No ako? Prosím ťa, dobre, ty sa pochlačať, detičky. Manžel, čo? Kedy pôjdeme na kavičku troška pokavičkovať? Posledne trošilinka. No však jasne, môžeme ísť. Dobre, teším sa moja, teším. Áno. Dobre moja, dobre. Čauko. Ahoj. No aspoň, že tá Nikolka mama, prosím vás, rada. To je také zlatičko, to je normálne, že hotový anielíček. To je andelíček, normálne, že hotový andelíček. Aspoň, že tá ma nesklame. No takže prajem vám. Musím už skončiť, lebo musím ísť ešte niekde von, viete. Viete, ako to je. Víkend sa blíži, takže idem troška voneček. No, takže prajem vám pekný týždeň. Ešte do konca týždňa máte dosť času, ešte nejakých 20 hodín. Takže, prajem pekný týždeň, krásny víkend, ešte krajšie žúrky a prosím vás, ako hovorím, nikdy nedôverujte kozmetičke, lebo môže sa vám stať, že nespoje mať z obočia obočie, ale hroby, normálne, že cintorín. Že môžete normálne pochovať potom chrobáky, neviem čo, detka si pochovať, neviem. To je jedno. Koho chcete. Proste narobím vám to také jak do hrobu, ne? Dobre. Hovorím, všetky kozmetičky, ktoré sú takéto, nech idú chúdzackam kúram po smrti, teda je oné perie tam. Viete kde? Tam do tej maštale. Dobre, takže prajem pekný týždeň. Od toho Fana Gocha vám to dám do popisu. Ďakujem za všetko, mám vás veľmi rada. Čaute.